vydreté, zaslúžené. Neviem, ťažko sa mi to nejako hovorí teraz hneď po zápase, ale každopádne je to víťazstvo a 103 body a my sa z nich tešíme a tešíme sa, že sme potvrdili tie 3 body z Osenice, ale hlavne sa tešíme, že sme dali 3 góly konečne. Tak hodnotí sa mi veľmi dobre, opäť sme vyhrali, sme strašne šťastní a aj keď to z našej strany nebol moc dobrý výkon, si myslím, že tam boli pasáže, kedy Trenčín bol lepší a hlavne prvý počas sme si myslím nezvládli a chvála Bohu sme ustali, mali tam nejaké šance, ustali sme to a druhý počas sme dali gól, išli sme do vedenia, Martin Vyskočil to super zakončil a sme hrali organizovane zozadu, sme sa snažili eliminovať, už druhý počas myslím, že nemali šance, tá penálta, myslím, že z mojej strany to vyzeralo, že to nebol vôbec faul, ale už to pozrieme na videu, ale chvála Bohu som ho chytil, za to som veľmi šťastný a chvála Bohu sme ho dotiahli do víťazného konca. Konečne sa možno trošku šťastie na nás usmialo a samozrejme plus k tomu do Borusov vynikajúci zákrok a konečne toto sme potrebovali, nejaké takéto šťastie a sme za to radi. To sú zlaté 3 body a Trenčín si myslím, že má svoju kvalitu, hrá dobre. Je druhý v tabuľke a poraziť ho má pre nás veľkú cenu. Ja som povedal Kamilovi, že keď ma pustil už k tej prvej, mohlo byť rozhodnuté skorej, ale chcel si to zobrať, ale nie, tak som rád, že mi to tam padlo, ale my sme dneska radi za to. Marek Guľaký ma naučil, to odpozeral som od neho, ale sme radi za tie 3 body hlavne. A my sme prostě šli do zápasu s tím, že chceme prostě potvrdit body zvenku a taky se už radovat doma ze 3 bodů. Potom spackaným začátku sezóny, co jsme tady ty 2 zápasy nezvládli, ale říkám, šli jsme s tím dobrý vstup do utkání, dali jsme gól a pak jsme se trošku vytratili a do toho poločasu nás trošku Trenčín chytl. Jsme to přežili, no jako vyrovnali na 1-1, ale pak asi nám ten poločas aj pomohlo, že pak jsme se trošku sformovali a začali jsme zase hrát to, co jsme chtěli a pak dali jsme gól na 2-1. No a asi zlomový bod utkání byla chycená penalta do Barusova. A potom vlastně už jenom Roman Procházka, který to spečetil ten výsledek na 3-1 krásnou střelou, takže kdybych dneska seděl na tribuně jako divák, tak určitě bych si hověl a tak na tohle se asi na fotbal chodí a dneska jsme tady ty diváky museli potěšit tady tou hrou a tady tím výsledkem a všechno kolem dokola. No. Bylo to napínavé až do konce. Čo ti prebehlo hlavou, keď rozhodca vnuk odpískal pokutový kop 5 minút před koncem? Tak proběhlo, že za člověk dře celý zápas a já říkám, nevím, jestli byla nebo nebyla, to prostě na rozhodčím jsou blízké nebo ne, ale když ho asi nedal, tak nebyla, ale říkám, ne, tak proběhne vždycky hlavou, že taková tak křivda na rozhodčího, ale někdy se to musí prostě ustát a někdy ono to je tak, že si člověk podívá na video, že fakt ta penalta byla nebo nebyla, pak už to už pak záleží po zápase, ale určitě prostě vždycky takový ten hněv na to rozhodčího, že proč ten fotbal potom člověk hraje, když třeba si penaltu myslí, tak to bylo na Slovaně, že? Kde jsme dřeli a pak vlastně s penaltou, která byla vymýšlená, dneska nevím. Říkám, neviděl jsem to ještě, ale vždycky jsou to takový ty momenty, že byste toho rozhodčího nejradši uškletili a to tak je v tom fotbale. Nikdo nikomu nic nechce dát zadarmo. Ty pri odchode z ihriska si naozaj zožal veľké ovácie z tribúny. Ako se to futbalista užívá? Zřejmě to hraje pri srdci takto. Jo, tak já už jsem to tady zažil párkrát, takže určitě je to prostě krásný. Když člověk střelí gól a slyší svoje jméno, nebo když prostě jde ze hřiště, lidi mu tleskají. Zažil jsem tady takové, že lidi nadávají, takže ono to je. Takže já to tady poznám a takhle. Určitě to je krásně, ještě když lidi nadávají. Jo, a říkám, my jsme dneska hráli proto, aby jsme tady ty 3 body urvali a ty diváky potěšili, takže to byl náš cíl dneska. Já si myslím, že může být tady každý spokojený, kdo přišel na fotbal a může odcházet prostě z radosti domů. Tak ja si myslím, že oplatí sa chodiť na takýto futbal, aký predvedli dneska obidve družstva. Trenčín bol technickejší, my sme boli bojovnejší. Bol to futbal, kedy chceli hrať obidve družstva. My sme dobre vstúpili do zápasu. Myslím, že sme sa pripravili zodpovedne na Trenčín. To, čo na nich platilo, vysoké postavenie, donútili sme ich chybe, ujali sme sa vedenia. Ale potom naozaj ten Trenčín prebral iniciatívu. Tam narobil veľké problémy. Vyrovnal. A boli sme radi teda, že ešte nejaké boli nejaké náznaky šanci, že do polčasu to neotočil. Povedali sme si, prišlo tam jedno striedanie. Hovoril som s chlapcami, aby nepadali na duchu, jednoducho treba bojovať, niečo sme zmenili a
druhý polčas myslím, že pokračoval stále ten dobrý futbal. Chvála Bohu, pre nás oživenie prišiel Jani Chovanec, ktorého musím veľmi pochváliť. Tam boli dobré finálne centre. Myslím, že vyskočil bol ten bojovník, dneska ten pravý hráč, ktorý držal tú zástavu bojovnosti nad hladinou. Takže hovorím, patrí všetkým chlapcom vďaka za bojovný výkon. A tam sa zápas zlámal, samozrejme, Rusov nás veľmi podržal, pretože tam ešte bolo dokonca dosť času, 2-2 chytená penálta, taký futbal, dali sme na 3-1 a už bolo po zápase, chvála Bohu, ale myslím si, že futbal veľmi dobrý, diváci, atmosféra, kulisa, čiže tak by to malo vypadať a takýmto spôsobom asi to priťahuje ľudí na štadión. Trenčín ukázal, že má veľmi mladé mužstvo, ale naozaj veľmi dobre poskladané, čiže je to tam vidieť, že to sú obrovské talenty, či už teda domáce alebo zahraničné a jednoducho tá zdatnosť, ten spôsob, systém, ktorý oni hrajú roky, vlastne od mládeže, takže ten rukopis tam je jednoznačne vidieť, takže hovorím, my sme dneska porazili silného supera, ktorý nenáhodou je druhý v tabuľke a ja ešte raz musím pochváliť chlapcov naozaj za veľmi bojovný a zodpovedný výkon. Dobre sme vstúpili do zápasu, dobre sme kombinovali, dostali sme síce gól po hrubej chybe individuálnej, ale nezlomili sme sa, hrali sme stále tú svoju hru. Fakt sme sa ľahko pohybovali, dobre sme kombinovali, vytvárali sme si šance, dali sme gól na 1-1 a znova tá hra bola podľa našich predstav. V druhom polčase sme takisto pokračovali v tej hre. Znova ďalší gól po hrubej individuálnej chybe. A ten záver už to bol hop alebo trop, ale musím povedať, že chlapci pristúpili zodpovedne k tomuto zápasu. Nemám im čo vyčítať. Diváci si myslím videli veľmi dobrý zápas, o ktorý sa pričinili obidve mužstvá. Atraktívny zápas pre obidve strany. My musíme dať hore hlavy. Nemáme sa za čo hanbiť. Určite. A keď si to rozanalizujeme, určite v tých ďalších zápasoch budeme pokračovať v takýchto výkonoch. Tak ja si myslím, že oplatí sa chodiť na takýto futbal, aký predvedli dneska obidve družstva. Trenčín bol technickejší, my sme boli bojovnejší. Bol to futbal, kedy chceli hrať obidve družstva. My sme dobre vstúpili do zápasu. Myslím, že sme sa pripravili zodpovedne na Trenčín, to, čo na nich platilo, vysoké postavenie, donútili sme ich chybe, ujali sme sa vedenia, ale potom naozaj ten Trenčín prebral iniciatívu, tam narobil veľké problémy, vyrovnal a boli sme radi teda, že ešte nejaké boli nejaké náznaky šanci, že do polčasu to neotočil. Povedali sme si, prišlo tam jedno striedanie. Hovoril som s chlapcami, aby nepadali na duchu, jednoducho treba bojovať, niečo sme zmenili a druhý polčas myslím, že pokračoval stále ten dobrý futbal. Chvála Bohu, pre nás oživenie prišiel Jani Chovanec, ktorého musím veľmi pochváliť, tam boli dobré finálne centre. Myslím, že vyskočil bol ten bojovník, dneska ten pravý hráč, ktorý držal tú zástavu bojovnosti nad hladinou. Takže hovorím, patrí všetkým chlapcom vďaka za bojovný výkon. A tam sa zápas zlámal, samozrejme, Rusov nás veľmi podržal, pretože tam ešte bolo dokonca dosť času, 2-2 chytená penálta, taký futbal, dali sme na 3-1 a už bolo po zápase, chvála Bohu, ale myslím si, že futbal veľmi dobrý, diváci, atmosféra, kulisa, čiže tak by to malo vypadať a takýmto spôsobom asi to priťahuje ľudí na štadión. Trenčín ukázal, že má veľmi mladé mužstvo, ale naozaj veľmi dobre poskladané, čiže je to tam vidieť, že to sú obrovské talenty, či už teda domáce alebo zahraničné a jednoducho tá zdatnosť, ten spôsob, systém, ktorý oni hrajú roky, vlastne od mládeže, takže ten rukopis tam je jednoznačne vidieť, takže hovorím, my sme dneska porazili silného supera, ktorý nenáhodou je druhý v tabuľke a ja ešte raz musím pochváliť chlapcov naozaj za veľmi bojovný a zodpovedný výkon. Tak ja komunikujem s hráčmi neustále. Hovoril som Jankovi, že teda musí dostať nejaký nový impuls. Jedno z toho bolo, že by išiel o 6 ráno do vozovky búchať s kladivom, ale teda sme to otočili na stranu samozrejme, pretože nikto mu neubližuje a dneska ukázal, že vie hrať futbal, je dobrý futbalista a teda je naspäť. Veľmi pozitívne pre nás. Ale ja myslím, že celý káder pracuje veľmi dobre. Mali sme tam samozrejme nejaké absencie v základnej zostave, niečo sme museli pomeniť, porotovať ale chlapci to zvládli dneska, hovorím, s veľmi silným súperom, takže to je pozitívne do ďalších bojov.
Podcast.